Opäť ťa čaká víkend, v ktorom nevydýchneš. Sú tu Rádiohlavy 2016. Uvidíme sa v piatok a v sobotu 10. a 11. marca v Slovenskom rozhlase na festivale a v nedeľu 12. marca v Starej Tržnici na odovzdávaní hudobných cien za to najlepšie, čo sa v poslednom roku zrodilo v hlavách slovenských skupín a interpretov. Rádiohlavy 2016 prináša RTVS na vlnách Rádia FM a Rádia Devín. Generálnym partnerom Rádiohlav 2016 je Ticketportal, hlavným partnerom je nový Citroen C3 a partnerom festivalu je mesto Bratislava a časopis INBA.